Veriť. U Hospodina je milosť a u Neho hojné vykúpenie. Verš 7. To je záverečný akord piesne Zhlbok. Slovo smeruje náš pohľad nahor, preč od vlastnej biedy a nehodnosti k slávnemu Spasiteľovi a Vykúpiteľovi. Hojné vykúpenie je u Neho. Hojná pomoc je tu pre hojnú biedu, pre všetky hĺbky hriechu, utrpenia a núdze. Zostávame často roztrasení stáť pred Jeho bránou, miesto, aby sme si na Jeho pozvanie sadli za Jeho stôl a prijímali Jeho milosť, jednu milosť za druhou. Veriť znamená uchopiť vlastníctvo. On dáva svojim život a plný dostatok. Tak sa krik Zhlbok stane piesňou v najvyššom chóre.